Normálny, však tu je čistý, on je odrazená lopta. Ale však to nie je bok, však ju dal do opatrenia, ale dobre. Áťa, však ale však normálny, však Andrej, dotkol sa jej, dotkol sa tej lopty. Dotkol sa tej lopty. No tu robíš strede pola, nič neurobíš chybu. Jasne, že sa dotkol, ako bez neba. Marcel, Marcel! Žijem, žijem! Braňo, chod tam, Braňo, chod bližšie! Chod tam bližšie! Braňo, bližšie! Verte ho, ruky hore! Verte ho, ruky hore! Vyvarne miško! Verte ho, ruky hore! Vyšo, fantázia, Vyšo! Hrabe ďalej! 13. minúta stretnutia. Prvý gól hostí číslo 14, Michal Habaj. Perfekta! Poď, Majko! Premeníš, Majko! Dobrá! Perfekta! Perfekta! Dobre. Výborne, Joži. Nevadí. Maťo, poďte k sebe. Tak, to je ono. Poď, ideme do výkopu, poď. Jeden, jeden. Vyraj mu to. Áno. Daj mu to. Za vami. Jeden. Kapsle, prerušte. Dobrá loptička. Dobrá fantastička. Lopar dole. Lopar dole. Na 3-0 prospekt Dambia Hrubý Šúr vyšuje na číslo 10 Mário Krajec. Kto nám povieš? Janko. Adam. Odpad mu to tam. A krídlo! Go! Ne.
Pinárka.